Tak, ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli androidbox.sk. Tak máme tu ďalšiu recenziu jedného veľmi dobrého Android TV dongle pod názvom Blam.a Stream. Tak uvidím, ako si táto v úvodzovkách známa aj neznáma značka poradí v našom teste. Blam.a je firma, ktorá vyrába široké spektrum elektronických vecičiek, aj takéto multimediálne centra. Tak my sa v prvom rade pozrieme, čo všetko obsahuje balenie. Pozrieme sa na test niektorých aplikácií. Už kto sleduje tento kanál, tak asi vie, čo všetko príde. Dobre, tak pozrieme sa na unboxing, čo všetko obsahuje balenie. Takže, máme tu klasiku, máme tu batérie, čo ma teší. Máme tu samozrejme adaptér 5 V, 1 A. Tak, diaľkový ovládač s hlasovým ovládaním, rýchle tlačidla YouTube, Netflix a Prime Video. Tak, napájací kábel, veľmi šikovne riešený, v napájaní máme aj USB port, micro USB, škoda, že to nie je USB-C, ale OK. Tak, samotný Android TV dongle, máme tu napájanie micro USB spojené s USB portom. Tak, máme tu reset tlačítko a HDMI kábel. Tak, to je asi tak všetko. Tak, Blam.a 5 V, 1 A napájanie. Dobre, unboxing máme za sebou, ideme rýchlo na to, čo všetko dokáže tento Android Box a ideme najprv do nastavení. Dobre, máme tu takýto klasický Android TV Launcher vo verzii 10. Priznám sa, že keď som dostal tento Android Box na test, tak tam bol Android TV 9, až o týždeň mi prišla aktualizácia a momentálne je tento systém Android TV 10. Dobre, tak my pôjdeme do nastavení, takže Wi-Fi je 2,4 a 5 GHz, toto je už klasika. Tak pôjdeme naspäť. Tak, ponuka aplikácií, tie si pozrieme neskôr, ideme do predvolieb, tak informácie. Tak ako som spomínal, je tu Android TV o verzii 10. Tak, dátum a čas, ponuka jazykov, samozrejme slovenčina, čeština, angličtina, všetky možné jazyky, ktoré Android TV ponúka. Nastavenie klávesnice, ponuka alebo výstup zvuku, takže máte tu podporu formátov ako Dolby Digital, Dolby Digital Plus, uložisko 16 GB, 100 reálnych 12 GB, čo ma veľmi teší. Tak, nastavenie plochy, toto prejdem rýchlo, to je nie je nič zaujímavé. Samozrejme podpora Chromecastu a Assistant TV Google. Tak pôjdeme do televíznych nastavení, tak výstup. Tak výstup, tu máme 4K 60 Hz. Maximum. Tak plochu si môžeme zväčšiť alebo zmenšiť. Tak samozrejme HDMI cez čiže zapnutie a vypnutie jedným tlačítkom televízie. Toto je tiež funguje na výbornú. Tak samozrejme podpora Netflixu v plnom rozlišení 4K, čo ma teší. A celkom zaujímavá funkcia HDMI cable setting, ktorý vám nakalibruje HDMI kábel. Nevieme, či to je potrebné aj pri takomto type zariadenia, ale celkom zaujímavá funkcia, ktorá vám odstraní niektoré, by som povedal, snowflakes, ako sa píše v popise. Samozrejme, máme tu aj Bluetooth, môžeme si tu pridať príslušenstvo. Bez problémov sa mi sparoval aj mobil a diaľkový gamepad. Dobre, pôjdeme ešte do ID 64, pozrieme sa ešte, skontrolujeme si. Takže máme tu 2 GB RAM, 16 GB uložisko, ja už tu mám nejaké apky nainštalované, takže tu mám 11.29 momentálne. Pozrieme sa na procesor Amlogic S905X2,
o takte 1,8 GHz štvoriadro. Škoda, že tu nie je modernejší Amlogic S905X3, ale v pohode. Grafika Mali G31, táto zvládne v pohode 4K bez najmenších problémov. Samozrejme sieť, ako som spomínal, 2,4 a 5 GHz, Android TV, je tu 10. Tak to je asi tak všetko zredne, tu nemáme žiadne momentálne pripojené, tak to len rýchlo prejdeme. Tak Mali G31. Dobre, tak ideme na streamovacie služby. Samozrejme tento Android TV Dangle alebo Android TV Box má samozrejme podporu Netflix 4K, takže bez problémov, ak ste fanúšikmi Netflixu, tak toto je to práve, pozrime si iba malú ukážku, skutočne malú, aby mi to YouTube zase nezrušil, ale Netflix na tom funguje výborne, fakt veľmi rýchle reakcie. To načítavanie je extrémne rýchle, takže Netflix, no problém. Takisto som skúšal všakovaké streamovacie služby ako HBO Go, ako v tejto ukážke, takisto Filmbox a Apple TV a všetky fungujú na výbornú. Vyskúšame si len tak krátko HBO Go. Tiež iba krátke video, ale to načítavanie je extrémne rýchle a bez najmenších problémov. Tak to bola taká malá ukážka HBO Go, aby mi to YouTube zase nezrušil a musel by som robiť ďalšie video. Takže to boli streamovacie služby, skúsime si ešte Filmbox, ako som spomínala, len tak takú malú ukážku, že to fakt funguje. Skúsime si to pretočiť a vidíme, že to načítanie je extrémne rýchle. Dobre, takže to bol Filmbox, taká malá ukážka streamovacích služieb. Samozrejme skúšal som aj rôzne IPTV televízie ako Skylink, Sledovanie TV, Horizon TV, Antik TV a tak ďalej. A všetky fungujú na výbornú. Vyskúšame si iba tak krátkosti Skylink. Skúsime si načítanie televíznych staníc. Tak skúsime si to prepnúť. Takže IPTV televízie fungujú na výbornú bez najmenších problémov. Tak skúsime si ešte YouTube. YouTube samozrejme tu prehrá 4K bez najmenších zásekov. Ja som momentálne pripojený na 5 GHz Wi-Fi sieť a 4K tu ide plynule bez najmenších zásekov. Použitý procesor, ako som spomínal, Amlogic S905X2 a grafika Mali G31 zvládajú takéto 4K videá bez najmenších problémov. Samozrejme tento Android TV Box alebo Android TV dongle má podporu HDR+, takže no problém. Dobre, takže to bol YouTube 4K, ako sme videli, prehrá to bez najmenších problémov. Dobre, pozrieme sa ešte na Wi-Fi 5 GHz a 2,4 GHz, takže Wi-Fi 5 GHz, výsledok budete mať za chvíľu pred sebou. Takže 220.38 download, čo je na takýto maličký Android TV dongle alebo Android TV box výborný výsledok. Takisto upload 67,92, takže tu máme Wi-Fi 5 GHz a pozrieme sa ešte na výsledok Wi-Fi 2,4 GHz. Tu máme download 17,63
a za chvíľu máme aj upload, takže 32.01, čo sú veľmi dobré výsledky na takýto maličké, takéto maličké zariadenie. Dobre, tak to je asi tak všetko. Samozrejme, ako som spomínal, toto podporuje Apple TV. Apple TV som tu tiež skúšal a funguje to tiež veľmi dobre. To je tiež taká malá ukážka, že Apple TV tu funguje. Dobre, tak ja by som to zhrnul so pár vetami plusy a minusy tohto zariadenia. Takže plusy je podpora Dolby Audio, podpora HDR+, Bluetooth, podpora streamovacích služieb ako Netflix, HBO Go, Filmbox, Apple TV, podpora IPTV televízií, napríklad Skylink, MyGeo Go, sledovanie TV, Horizon TV, Orange TV a tak ďalej, všetky tu fungujú na výbornú. Podpora YouTube 4K, a takisto aj veľmi šikovné riešenie USB portu napájaní. Z takých mínusov uvítal by som tu už USB-C port, ale to nevadí. A takisto aj trošku slabšie odozvy diaľkového ovládača. Ak máte napríklad tento Android TV dongle, máte televíziu na stene, tak je to trošku problém ho tam dať do toho HDMI portu. Potom je to za stenou a ten diaľkový ovládač má trošku slabšie odozvy. Vyriešil som to tak, že som tam dal predĺžovací HDMI kábel. Tým pádom bol tento Android TV dongle viditeľný a potom sa to všetko vyriešilo. Tak to je asi tak všetko z tohto videa. Tak ak máte takéto zariadenie, tak môžete mi dať do popisu, ako ste vy spokojní s týmto zariadením. Tak na čo sa pozrieme na budúce? Na budúce to bude takáto kamerka pod názvom Feutech. Dúfam, že som to povedal správne. Feutech Pocket Gimbal 4K kamerka. Tak ja sa teším na budúce video. Plusy a minusy môžete vidieť ešte v popise, takže ja ďakujem za podporu, či už na Facebooku alebo finančnú podporu. Zvlášť sa chcem poďakovať Petrovi G. z Halovy z Čiech za financie. Určite to nie je ľahké natáčať takéto videa. Je to kopec času a vyžaduje to kopec trpezlivosti, keď vám niečo nevidia aj na 10. krát. Dobre, tak majte sa krásne, cvičte, športujte, venujte sa zdraviu a teším sa na budúce video. Ešte raz majte sa krásne a čau.